Monsterovci. Osoby a postavy účinkujúce v tomto programe sú vymyslené a neexistujú. Nie je totiž možné, aby existovali. Je to vylúčené. Toto už kde by sme boli. Tak teda, po dlhšej dobe opäť späť. Nevadí. Budú nové kachličky. Sa stretávame s dvoma personami, Nevadí. Budú nové parkety. ktoré som asi mesiac nevidel. 30 dní dovolenky. Nevadí. Bude nová strecha. Chruňo a Mora, prdnutý príbeh. A tak sa zdá, že dnes tu máme aj diváka, ktorý je fanúšikom Monsterovcov. Sledujem túto reláciu od začiatku a základom je, že dávajú ponety. Snáď podnety. Ponety. To čo mi sem dali za debila? Nevadí. Bude nová kožená sedačka. A je niečo, čo sa vám na tejto relácii nepáči? Páči sa mi pozitívne. Nevadí. Bude nová strešná krytina. Jingle! Mora a Chruňo. Nie? Už o malú chvíľku uvidíte. Taborika, tam mi neskač do reči, tam mi nehaj aspoň 5 minút, nie? Toto je spoločná šovka. Neskáč mi do reči, Chruňo, ja ti neskáčem. Monsterovci. Tak teda, ako bilancujete uplynulý mesiac? Tak Chruňo, povedz sa, ty si múdry, ne? Také bilancuje, nie? Tato si myslí, že ja som inteligentný, nie? Tak Chruňo, ty mi neskáč do reči. Ja som inteligentná. Ja som primitív. A ja sa za to nehambím. To o mne každý dobre vie, kto ma pozná, že ja som primitív. Taborika, tam mi neskač do reči, tam mi nehaj aspoň 5 minút, nie? Toto je spoločná šovka, nie? Neskáč mi do reči, Chruňo, ja ti neskáčem. A to tá herečka. To tá Táto čo bolo? Ja neviem. To tá herečka, to tá To čo je toto? Dangle. Táto tá Táto budete pípať, takú onu? A to tá Polnišova. Ha? A Polnišova taká chudera, že ju ani nevypípate, že? A Marquis de Sade, táto ju ani nechce. To je jedine, že by bol tesne vedľa. Tá Marquis de Sade, teraz dobre počúvajte. Keď vy budete pípať, tam my odchádzame s Morikou. My odchádzame, keď vy budete pípať. Áno, to je dobré rozhodnutie. Tá Marquis de Sade, ešte raz ti hovorím, dobre počúvaj. My odchádzame, keď ty neprestaneš pípať. Platí. Teraz neprehovárajte nás, neprehovárajte. Marquis de Sade, ja ti hovorím, neprehovárajte nás toľko, neprehovárajte. Dobre, ostaneme, dobre. Neprerušuj ma, Chruňo, ja som chcela povedať, dobre, keď nás prehovárate toľko, ostávam. Ostávam. Bráňo! Bravo! Vydrž, chlapče, vodovodné batérie. Jingle. Nie, prdnutý príbeh, nie. Prdnutý príbeh. Už o malú chvíľku uvidíte. Prestaňte so sexom. Tak, Chruňo, nedristať, nie? Monsterovci. A my sme späť. Tam neprerušuj ma, nie? Ja už som nadržaný, aby som mohol tú tému začať tých novinárov, nie? Čo ty už popíšu tí novinári hore dole, nie? Napríklad že špína z Pereša, nie? Tak, Chruňo, neprerušuj ma. Vážená pani novinárka, čo ste napísala, tá špína z Pereša.
Tá ja by som chcela vedieť osobne, táto, jak vy máte doma poupratané. Tá pravda je, my sme kompletne celý barák prehľadali. Komplet hore, dole sme boli, aj dole sme boli. A nič sme nenašli. Tá, to nie je úplne taká pravda, Chruňo. Tá je, no tak. Tá, milá pani redaktorka, toto je jediná špina z Pereša. Ale tá stála 40 € od Versačečeho. Tá, originál robená len pre monsterovcov. Tá. A tá ja by som chcela na seba niečo teraz prezradiť. Intimné. Ja žijem. Tá Morika pravdu hovorí. Ja môžem len povedať, že pravdu hovorí. Morika skutočne žije. Zas je úprimné. Koberce. A čo deti? Tá, neskač mi do rešivilu. Ja ti neskačem. Ja mám 48 rokov. Plus, minus, rovnako. 48 rokov. Tá, ale je to tam, hej? Aj keď na to nevyzerám. Tá, ja nie som Madonna. Ani s dieťačom, ani s ranostajom. A raňajky v strave už vôbec neobľubujem. Ale na dieťa treba mať aj sex, nie? Tak, Chruňo, nie? Tá hovorí sa. A na dieťa treba nájsť aj správneho otca, nie? A čo by bolo z Chruňa? Ďalší Chruno, nie? Ja by som teraz takú výzvu povedal. Ľuďom nech nerobia deti. Táto už čo za kompletne zodpovednosť. Do dnešného sveta priniesť dieťa. Do dnešného sveta, kde radia nechcú hrať Chruňové CDčka, nie? Táto čo je za... Tá vyzývame tu s Morikou, vyzývame vás všetkých. Prestaňte robiť deti. Bude vás menej, nám zostane viac. Prestaňte so sexom. Tá Chruňo, nedrista, nie? Tá povedz, jak si on je geniálny s tým oným kúčaťom. Chodia na maily do poštovej schránky, nie? Elektronický pošta nám chodí do schránky na Pereši. Sme sa dočítali, že čo my máme reláciu, že nie, že čo robíme, že prečo to robíme. Povedzte mi, pani diváčka, anonymne podpísaná, samozrejme, nie? Anonymne, nie? Nie, že čo my robíme. Takú geniálnu vec napríklad, že cítim kurča, nie? Tá už to by vymyslel, nie? Že cítim kurča a ja som ho aj cítil, nie? Geniálne. Geniálne. Vydrž dvere. Jingle! Na Pereši. Monsterovci. Všetci novinári sa už trasú, na túto chvíľu nie sa trasú. Tá Chruňo, nedristaj, nie? Ja sa netrasem, nie? Na Morika, ale ty nie si novinárka, nie? A ja som spisovateľ, nie? A to sa ráta, nie? To zaratáme. Všetci novinári, okrem Moriky, sa už trasú, že teraz idem vyhlásiť anketu, nie? Pani novinári, prišla tá veľká chvíľa, ja vyhlásujem anketu Braňo roka. Môžete hlasovať všetci, celý ľud môže hlasovať za celebrity, nie? Ja, Chruňo, vyhlasujem anketu Braňo roka. Môžete hlasovať a vy určite demokratickým spôsobom, kto bude Braňo roka. Aby som to ja upresnila, to je najväčší trapasák v showbiznise, Polnišova, tak ten získa prvé ocenenie Braňo roka. Danko. Takže teraz vás vyzývame, aby ste nám posielali podnety, aby ste nám podnety posielali sem a na nominácie. Nominovaní sú zatiaľ ľudom, sú nominovaní Polnišova, Dangl a Stupa. Na vás to vypípali. Ja hovorím všetkým. Táto ľud nominoval, nie my. Táto ľud. Bazén. Jingle! Na Pereši, mňa bývať teší, nie? Monsterovci.